Takže kľudne rozprávajte. On sa to učil v Amerike, kedy sa to ešte na Slovensku nerobí. Keď som sa videl, to v Amerike, a to som vám nevidel. Na tých hazardových Ahoj. Ahoj. Počkaj mi nahraj. Videjujem. Poďme skúsiť, prečo by si sa nevedel. Počkaj, však sme to mali. Počkaj. Evolúcia. Zákon 1/4 na vojne sa rozpráva vtedy, akože sú rovnocenné obidva jazyky. To bol tiež ale to bola sráka. Taký malý. digitálne veci a musel som sa Tam ako vedľa Pozor, nesmíš ani zavnať, tam skôr vykopeš pri odlohu. našiel nejaké veci, sa našli, ale zobrali si to tam Nejaké premietania a herci medzi tým hrajú a diváci. Máme dobré si na to. Počkaj, toto je u vás? Ne, toto je nejaký kulturál. Galeria je dobre, potom som išiel, akože už potom prišla sanitka, zobrali ho do Hradca, tam sa ich krásne ujali. Tu som bojoval s nejakými debilmi, tam boli milí, všetko, ozaj poslanie. Nezavadante? To cibulu vysvietí, ja nemám červené svetilo. No Joži, tak neodpápeš, no dostaneš. Jak to bolo teda s tým Rakúskom-Uhorskom? To frajer. Nie, no. Vy ste... Jano Streš? Vy ste vlastne... Prepik teda, akože Slovensko a Rakúsko, že čo dali predtým akože 13% na popravy na nejaké záležitosti, tak za prvého štátu na svojho okolo 40%. Čo? Vítam. Na Rakúska, Uhorská, Slováci sa mali tam povedať za prvé. Ja myslím, že hospodár. Lenže... Ty môžem povedať, že za Rakúska bolo lepšie, no? Ne. Zlatka mala takú cenu, ďaleko väčšia... Zlatka mala veľkú cenu. A toto ti poviem, že Češi sú následní zložitní kvôli tomu na slovenský štát. To fungovalo bez nich a mali sme sa dobre. Že to fungovalo bez nich a išlo to, no. Na to sú... To je jediná vec. To bolo jeden. Joži, a ty... Hovorím, ja si to nepamätám, ale následne, že tak... Vieš na Ty čo? keby si mal kolóniu, nie si následne, Joži, a ty si myslíš, že teda môžeme prežiť ako slovenský štát? Alebo nemyslím ten minulý, ale... Taký ten... Tak ja si myslím jedno, ja si myslím, že hospodársky... Áno. Slovák, to...
Ako Slovák som za, ale hospodársky by to nebolo horšie, než je to teraz. Nebolo. Nemohlo by to. Oni vidíte, my keď predávame komu pod. A Češi tie rybičky a kožičky nepredajú v Európe nikomu, pretože všade to nebudú lepšie. Hlavne budú mať na nikel. A môžu ísť. Budú mať na to nikel. Prosím, taký krávoj. Rozumieš, urunda, burunda. Ale keby sme sa vrátili ku kultúre, tak... Zabito, hento. Ale ku kultúre, keď sme sa vrátili, tak ja si myslím, že Češi nás dosť inkludovali. To je to, čo ty si mi nekúpil. Toto mi kúpili teraz tí noví, tak nemôžeš to rozbiť, však to je VPN. No, nesmieš tak robiť. Poviem to Gálovi a mu vidíš. Nie, to je krížik. Podívať sa, ja nie čo točí dole, robí sa. Svetelko červeného dá si. Dáme sa ešte v autku, a zatiaľ dá si rok. Krížik, no. Si pamätáš ešte na teóriu o vše? Ten je teraz v úrade vlády. My máme úspech. On plánuje našu budúcnosť. Tak vieš, to je veľmi vyčítal. Sáľanský ten nápil. Keď teraz vieš, to máme si tu ministra. Ten úrke je minister. No, že konde námestník, no. Poďme tam, príďte a dá nám to na pôl.